To ale úplne odbočka ma napadol taký starý vtip, že donesie vypchatého učiteľa. Toto je jeden z najlepších vtipov. Začiatok je dobrý, Lukáš. Začiatok je dobrý. A pýta sa deti, že na to zvieratko, na toho netopiera, že dzeci, jaký to džvír? A jeden sa prihlási veľmi akčne, ale už je pani Šoka, to topier. A on hovorí, že nie dzeci, to nie topier. A on hovorí, že to topier. A on hovorí, že nie, to nie topier. Tak keď to nie topier, tak ja neznám, co to. A ja napoviem na záver jeden, že jedna myš hovorila druhej, je to pravda, že chodíš s netopierom? A tá vraví, to je netopier, svinia. A mne povedal, že je pilot. Ja mám taký detský tiež, ale to... Zase detský? No, to v jaskyni. Detičky, viete, čo to tam visí za vtáka? A Moricko hovorí, áno, to tam netopier visí za vtáka.